Bardejovskej televízie. V tomto týždni vitajte. Dnes sme v štúdiu Bardejovskej televízie privítali žiakov Volkerovej školy, základnej školy na Volkerovej ulici. Sú tu žiaci tretiaci a štvrtáci a sú tu hlavne za odmenu. Dobre, to je taká sranda. A teraz tu sa natáčajú správy, robia sa vstupy presne pred týmto plátnom. Týmto by som chcela všetkým deťom popriať pekné letné prázdniny, nech si užijú hlavne v zdraví, v šťastí a nech v septembri sa tešia na nové zážitky v škole.